Vítajte pri sledovaní poslednej časti spravodajstva. Pozrime sa, čo nám posledný mesiac školy priniesol. Šlabikáre našich prvákov sme slávnostne zapečatili 2. júna. Naučili ste sa čítať prvé slová. Čítam vždy a všade. Tradičné účelové cvičenie absolvovali aj tento rok žiaci 1. a 2. stupňa. Na školskom dvore sme privítali psovodov so služobnými psíkmi, ktorí nám predviedli, čo všetko dokážu v teréne. Predtým, ak sa poprie prestať. Všetci sme obdivovali ich poslušnosť, šikovnosť, odvahu a silné puto so svojím psovodom. V rámci iniciatívy Naše mesto nám dobrovoľníci novou maľbou skrášlili plot. Kariérový deň s bohatou účasťou stredných škôl sme pripravili pre žiakov 8. ročníka. Prostredníctvom mobilnej transfúznej stanice sa aj naša škola zapojila do oslav Svetového dňa darcov krvi. 17. júna sa konalo v Dolnom Kubíne celoštátne kolo recitačnej súťaže Hviezdoslavov Kubín. Našu školu reprezentoval štvrták Gabko, ktorý získal zlaté pásmo. Koniec júna tradične patril aj otvorenej hodine tanečného krúžku Pro Dance K30. Dievčatá predviedli tance na úrovni profesionálnych klubov a potešili rodičov a divákov. Žiaci, ktorí dosiahli výborné výsledky v okresných kolách predmetových olympiád, sa dočkali ocenenia 12.6. v Centre voľného času. Vedenie mesta Košice ocenilo vybraných žiakov za ich úspechy v rôznych vedomostných a športových súťažiach. Medzi ocenenými žiakmi boli aj žiaci našej školy. Záver školského roka je obdobím uzatvárania a vyhodnocovania rôznych súťaží, aktivít a olympiád. Prváci navštívili čučoriedkovú farmu Berry Garden. Dozvedeli sa mnoho zaujímavostí o pestovaní čučoriedok a tiež ochutnali skvelú zmrzlinu vlastnej výroby. Žiaci 6. až 8. ročníka navštívili poľské mesto Vroclav v rámci projektu Vyšehradská štvorka. Žiaci 9. a 8. ročníka absolvovali poznávací zájazd do Poľska. Navštívili Vadovice, Krakov, Bielečku, Zakopane, ale aj Auschwitz a Birkenau. V júni sme absolvovali množstvo výletov a exkurzií. Samozrejme, nechýbali ani obľúbené školy v prírode. Aj druhý ročník juniále sú na K30 dopadol na výbornú a opäť priniesol skvelú atmosféru pre všetky vekové kategórie. Ďakujeme každému, kto prišiel. Tešíme sa na stretnutie opäť o rok.
najlepšie družstva na tohtoročnom futbalovom turnaji. Tak ty môžeš ísť tak a keď budem takto stať, tak ja to takto zoberiem. No tak ideme takto. No, môžeme? Čo mám hovoriť? Aha, dobre. Môžem? Školský rok sme slávnostne ukončili v atriu školy. To zvládnete, verím vo vás. Tak my zdravíme všetkým spolu, ďakujeme za krásnu školu, za trpezlivosť, úsmev hry, aj keď sme to boli trošku, no viete, my. Predstavte si, že po úžasných 32 rokoch pôsobenia na našej škole sa lúčime s niekým, kto tu nebol len súčasťou zborovne, ale srdcom celej školy. Vyučovacie výsledky, vzorné správanie a prvé miesta v súťažiach Matematický klopár a Maxi. Dostávajú odznak reprezentant školy. Streleckej školskej ligy. Na prvom stupni sme sa naučili základy, ale na druhom stupni sme sa už formovali ako ľudia a ako osobnosti. Deviatakom, ale aj všetkým ostatným želáme len to najlepšie a tiež pekné leto a prázdniny. Finále Krajskej ligy v športovej stredbe zo vzduchovky nám prinieslo veľké úspechy. Futbalový turnaj tried 3. a 4. ročníka už patrí medzi tradičné športové udalosti. Prvé miesto tento rok získala trieda 3. D. Tretiaci nás reprezentovali na turnaji škôl Superliga 3x3 vo futbale. Vybojovali si 3. miesto. Ďakujeme za pozornosť a prajem vám krásne prázdniny. Pekné leto. A lúčia sa s vami Deviatáci Sofia a Gregor. Čaute.